V dnešnej dobe sa s reklamou stretávame naozaj všade. Reklamy tu boli už od 19. storočia, no ich princíp sa odtedy výrazne zmenil. Billboard, kde sú vypísané všetky funkcie daného produktu, už nefunguje. Pravdepodobne ste už videli reklamu, po ktorej ste sa sami seba spýtali, prečo by si to niekto kupoval po pozretí tejto reklamy? Tak toto ale nefunguje. Cieľ reklamy nie je to, aby ste hneď bežali do obchodu a kúpili daný produkt. Dnes je to hlavne o dvoch veciach. Dostať sa do povedomia a vybudovať image spoločnosti. Teraz sa na oboje pozrieme bližšie. Najskôr tá časť s povedomím. Zoberme si ako príklad Alzu. Keď ste uvideli reklamu na Alzu napríklad v telke, určite ste po jej pozretí hneď nevyskočili z gauča ani kúpili si nový televízor a mikrovonku. Za to určite ste riešili toho hnusného, otravného, zeleného zmrda z ich reklamy. Rozdávame! Mnoho ľudí sa o tom rozprávalo, boli o tom všelijaké obrázky na Facebooku a tak podobne. Lenže Alzáci nie sú hlúpi, oni dobre vedeli, čo robia. Zlá reklama je niekedy jednoducho dobrá reklama. Ďalším príkladom reklamy, kedy ide o dostate sa do povedomia, môže byť aj obyčajná reklama na Chipsy Lays. Nejde o to, aby ste ich hneď išli do Kauflandu a jedny si zobrali, ale o to, aby ste pri budúcom nákupe mali pocit, ako keby tie chipsy poznáte a cítili sa pohodlne pri kúpe. Jednoducho budete v tie lejsky veriť viacej ako v obyčajné chipsy od Kauflandu. Teraz trochu o imidže spoločnosti. Asi najlepším príkladom je Energy Drink Red Bull. V časoch, kedy Red Bull začínal, musel prekonať gigantov ako Coca-Cola a Pepsi. Nijak s nimi vtedy nebojoval, naopak šiel úplne inou cestou. Tým, že je to energy drink a zároveň ich slogan je, že dáva krídla, potrebovali prilákať ľudí, ktorí žijú energicky a majú radi adrenalín. Akurát vtedy, keď Red Bull začínal, začínali aj adrenalínové športy. Vtedy boli adrenalínové športy málo rozkvitnuté a trpeli nedostatkom financovania. Red Bull sa chopil príležitosti a dnes sponzoruje hádam každý extrémny šport od formuly cez zjazdové korčulovanie až po freeride lyžovanie a goga. S touto nezvyčajnou stratégiou si vybudovali silnú povesť. Nápoj sa taktiež predáva za vyššiu cenu oproti konkurencii a to dáva zákazníkom pocit, že Red Bull je naozaj lepší oproti ostatným. Ďalším príkladom veľmi dobrého marketingu sú slúchadka Beats by Dr. Dre. Už od začiatku firma Beats platila obrovské peniaze za sponzorstva s celebritami a v očiach zákazníkov potom tieto slúchadka vyzerali ako prémiový produkt. Už len vyššia cena, pekné balenia a sponzorstva s celebritami zabezpečia to, že slúchadká proste psychologicky znejú lepšie. Odhaduje sa, že výrobná cena slúchadiel, ktoré sa predávajú za vyše 250 eur, je okolo 15 eur. Image značky aj povedomie sa dosť využíva aj pri liekoch, hlavne tých proti bolesti. Spýtaj sa sám seba. Ak by si vošiel do lekárne, kde by boli len dva lieky proti bolesti, jeden by bol Ibalgin a druhý nejaký neznámy zabíjač bolesti 3000, s tým, že rad na Ibalgin by bol podstatne dlhší, do ktorej rady by si sa postavil? Väčšina ľudí by sa postavila do rady na Ibalgin, aj keď zabíjač bolesti 3000 je úplne ten istý liek s úplne tým istým zložením. Ak by nemal to isté zloženie, nefungoval by. Je proste len jednoduchšie vybrať si niečo, čo si vyberuje ostatní. Ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste vidieť viacej videí podobného charakteru, neváhajte dať odber. Ak nie, napíšte mi do komentu, čo zlepšiť.